Pani Dýková, Veľká noc sa blíži, dá sa povedať, že nám už klope na dvere. Vy ste k tomuto sviatku pripravili tu v Mestskom múzeu jednu výstavu. Akú? Pripravili sme výstavu kraslíc a okrem toho práve dnes robíme teda ukážky aj zdobenia týchto kraslíc. Prišli nám panie z paličkárskeho klubu zo Šoporne zdobiť tieto vajíčka. Ukazujú rôzne techniky, ako tapetovanie, potom tiež brúsenie a takisto aj malovanie, či už voskom. Vajíčka sú z akých krajov? Viete čo, práve že čo máme vo výstave vajíčka, tak sú niektoré aj zo zbierok tých vystavujúcich. Takže máme tam aj lepené zo slamov, to nám venovala pani Hubková aj do nášho depozitu. Je to priamo z dvorníkov, tá technika. A potom máme aj vyškrabované, to je veľmi stará technika, takže bolo farbené vajíčko a niekedy to farbili aj starými týmito bylinnými farbami. A potom sa vyškrabovali či už motívy kvetinové, listové, alebo aj veršičky. Takže aj z týchto najstarších tu máme, okrem teda toho batikovaného, že zdobia s voskom, farbia, potom zoškrabujú a vlastne tak sa vytvárajú. A potom je ešte technika s voskom taká, že vlastne sa robia priamo, sa nanáša ten farebný vosk na tie vajíčka, čo vidíme aj dnes. Dokedy potrvá táto výstava? Výstava potrvá do konca apríla, ale súbežne máme ešte výstavu modelov v modelárskej dielne, ktorá pracuje pri Dome kultúry pod vedením pána Eduarda Levku. Takže to sú krásne exponáty, ktoré si môžu naši návštevníci tu pozrieť dnes, aj teda ešte do 29. apríla. Pani Gregorová, vy ste bola jednou z iniciatoriek tejto výstavy. Ako vás napadlo takéto niečo zorganizovať? Ja som roky dostávala od našej jednej účinkujúcej vlastne predvádzačky zdobenia kraslíc kraslice a tak ma napadlo, že by som pred Veľkou nocou urobila výstavu namiesto exponátu mesiaca výstavu kraslíc. A teda potom som sa skontaktovala s predvádzačkami, pozvala som paličkárky zo Šoporne, ktoré si tiež vlastne zdobia kraslice, aj teda tú spomenanú Tonku, pani učiteľku, a teda ma napadlo, že pred Veľkou nocou by to bol veľmi dobrý nápad. Vy ste aj túto výstavu, túto naaranžovali. Podľa čoho ste ju aranžovali? Ja som ju aranžovala podľa vlastnej fantázie, nakoľko ma bavia také veci, takže som to nejako tak ladila do prírodná, aby sa to ľuďom teda páčilo. Vy osobne aj doma si takto ozdobíte byt? Ja viete čo, ozdobujem si. Tak akože tiež takto do prírodná. Aj si malujete vajíčka? Vajíčka som malovala kedysi, tiež som chodila ako dieťa do kružku šikovných rúk. A takže niekedy sa k tomu vrátim, ale ako to len takto, úplne amatérsky. Máte rada Veľkú noc? Mám ju rada, ako hlavne kvôli tomu, že teda je jar a kvôli tomu. A zase už menej kvôli tej vode, ale a myslím, že je to veľmi pekný sviatok. Dievčatá, vy ste už trošku väčšie, zdobíte aj vy vajíčka na Veľkú noc? Ja zdobím voskom, ale len tak trochu. Tak. A ty? Áno, ja nejakými farbami alebo tak nálepkami. A koľko šibačov čakáte tento rok? Ja žiadny. A ty? Ja aspoň medzi brata, alebo tak rodinu, no, 5 maximálne. A taký najhorší zážitok z Veľkej noci máte aký? Ja, nie. Hodili ťa do vane? To nie, až tak obliali vedrom vody. A ty máš nejaký zlý zážitok? Ani nie, ale sa len oblívajú, takže to už som si zvykla. Máte radi Veľkú noc? No, dá sa. Áno. Ahojte, tešili ste sa na túto výstavu? Áno. Aj máte radi Veľkú noc? Áno. A ty povedz, ty chodíš šibať dievčatá na Veľkú noc? Áno. A ty? Áno. A koľko dievčat asi vyšibeš? Veľa? Áno. A čo ti dávajú dievčatá za to, keď vyšibeš? Vajíčka. A dievčatá, vy doma malujete vajíčka? Áno. Sami alebo s mamičkou? S mamičkou.